Ahojte. Presne. Duchovia. Svetový rekord v tomto je truhla. A nech sa vám páči. Ahojte, vítajte v Kryocentre Liptov. To, čo tu môžete vyskúšať, je chladivých minus 120 stupňov Celzia, tu za mnou v tejto krásnej komore, alebo ako lokálnu kryoterapiu, ktorá vám pôsobí na dané miesta na vašom tele, ktoré vás bolia. Kryoterapia je skvelá svojimi prínosmi, ktoré má pre náš organizmus, či už ste športovci a potrebujete regeneráciu pred alebo po športovom výkone, alebo nedaj Bože máte nejaké ochorenie, s ktorým vám to dokáže pomôcť, pôsobí to veľmi dobre proti bolesti, zápalom, alebo ste bežná skupina ľudí, ktorí sa radi starajú o svoj zdravotný stav a myslia na to, aby imunita bola pevnejšia a aby sa mali dobre aj o 10 rokov, nielen teraz. Po zakúpení vstupu cez GoPass prídete k nám, prezlečete sa do daného oblečenia. Následne vám zmeráme krvný tlak, vyplníte dotazník s kontraindikáciami a proces sa môže začať. Vchádzate do kryokomory, kde je minus 60 stupňov, následne po časovom intervale prechádzate do hlavnej komory, kde je minus 120 stupňov Celzia, kde ste maximálne po dobu 3 minút a potom vychádzate vonku a musíte sa zohriať. Následne vyjdete von a zacvičíte si na našich prístrojoch, bude to ľahký kardiotréning po dobu 5 až 10 minút, aby ste si rozohriali svoje teličko a rozbúchali vaše srdiečko. Aj bežní ľudia radi a často využívajú kryoterapiu, či už je to mamička, ktorá má deti a stará sa o nich a bolí ju napríklad chrbtica, alebo je to napríklad človek, ktorý pracuje veľa za počítačom, či už je to IT špecialista alebo ktokoľvek. Nejaká tá bolesť sa vždycky na tom tele nájde, či sú to karpálne tunely alebo chrbtica. Vieme s tým veľmi pomôcť od bolesti alebo od zápalov. Takisto aj ľudia, ktorí sa venujú športu, či už hobby, alebo je to napríklad profesionálny športovec, vedia veľmi dobre, že otužovanie je skvelé pred aj po výkone, aby zregenerovali svalstvo na kvalitnej a vysokej úrovni. Táto otázka vždy závisí od toho, čo daného človeka trápi. Či je to len regenerácia pred a po športe, alebo je to chronická bolesť, alebo nedaj Bože nejaké chronické ochorenie. Vtedy je tých vstupov nutné využiť viacej. Keď sa bavíme o tom, že je to životný štýl a chcú sa ľudia držať takého pevného zdravia, silnejšej imunity, tak je dobre si z toho spraviť návyk, ktorý sa pravidelne vykonáva. Kryocentrum celkovo víta rádu ľudí, či už sú to malé detičky od 4 rokov, keď vieme pomôcť pri nejakých kožných ochoreniach, ako sú lupienka, atopický ekzém alebo psoriáza, alebo aj ľudia v pokročilom veku. Naši dôchodci veľmi radi využívajú túto službu, lebo si vedia pomôcť od chronickej bolesti, ktorú možno vyliečiť nedokážeme, keď ju sprevádzajú ťažké ochorenie, ale dokážeme veľmi efektne pomôcť od jej príznakov. Návštevu do kryocentra by mali zvážiť ľudia, ktorí sú si nie 100% istí svojim zdravotným stavom. Vždycky je dobré sa poradiť so svojím ošetrujúcim lekárom. Taká tá základná skupina ľudí, ktorí by nemali využívať kryocentrum, sú ľudia, ktorí majú alergiu na chlad alebo Raynaudov syndrom, alebo napríklad kardiovaskulárne ochorenie. Nie však všetky kardiovaskulárne ochorenia sú zakázané, preto je vždycky dobré sa poradiť so svojím ošetrujúcim lekárom. Náš chlad je konštantný, máme furt tých istých minus 120 stupňov Celzia a čo je veľký rozdiel, je to suchý chlad. Takže je oveľa príjemnejší na pokožku ako otužovanie v ľadovej vode. Takisto odporúčam aj otužovanie v ľadovej vode, ktoré bohužiaľ ale nie je dostupné počas celého roka kvôli kolísavej teplote vodného toku a kvôli tomu, že koľko času tam človek strávi a tak ďalej. Je to taká komplexnejšia téma, ktorú treba rozobrať.